Ahojte, som tu zase. Ja som záškodnička a toto je Janči. Ja som Janči, alebo Jan. Teší ma. A máme tu ďalší ask. A Janči mi dáva prvú otázku. Wow, myslel som, že prvá pôjdeš ty, ale dobre, v poriadku. Tak keď mám ísť prvý ja, tak mám presne jednu otázku, ktorú by som sa ťa rád opýtal. Ktorú vlastnosť máš na mne najradšej? Ťažké vybrať iba jednu, Ďakujem. ale asi to, že všetko dotiahneš do konca. Ďakujem. A ja prvú otázku. Akú fakultu máš najradšej z Harryho Pottera? Samozrejme, že Chrabromil. A Pochopiteľne. prečo? Prečo? Pretože sa mi to zdá byť najkomplexnejšia fakulta zo všetkých. Slytherin je síce šikovný, ale príliš skazený. Chrabromil je pre ľudí, ktorí sú cieľavedomí, ale zároveň dobrí a chcú konať dobro. Aspoň tak mi to príde a presne preto im fandím. Ďalšiu otázku dávaš ty mne. Dobre. Čo je tvoj najväčší sen, ktorý by si chcela, aby sa ti splnil? Môj najväčší sen je cestovať po celom svete a ísť aspoň raz do štúdií Harryho Pottera A kde sú tie štúdia? v Londýne. Dobre, to by mohlo byť pekné. Tam by som išiel aj ja rád. OK. Ako si predstavuje svoj ideálny deň? Môj ideálny deň? Ráno sa zobudím. Pozriem si zostatok svojho bankového účtu, zistím, že tam je asi tak pár stoviek miliónov. Potom si dám kávu, zapálim si cigaretu. A samozrejme vedľa mňa bude Nika, čo je Baškina sestra. A potom sa rozhodnem, že kde konkrétne by som práve v tom momente a práve v ten deň chcel ísť. A čo by som chcel robiť. A presne to by som robil. Samozrejme s Nikou. A nemal by som vôbec žiadny problém to zabezpečiť. Ani časovo, ani finančne. To je môj ideálny deň. Samozrejme bez žiadnych nejakých tretích vplyvov, kedy by sa niečo zlé stalo. Akože ja neviem, že sa šmikneš, spadneš, alebo niekto ťa zrazí na ulici. Chápeme. Čiže to je môj ideálny deň. A najpravdepodobnejšie by sme išli do Santoríny, pretože to je miesto, kde by som chcel A niekedy... to je kde? To je Pre divákov, ktorí nevedia. Pre divákov, ktorí nevedia, neviem, by som povedal, že im odporúčam použiť Google a zistiť to. Nie? Ale je to v Grécku. Uľahčíme to. Takže takto nejak si predstavujem svoj ideálny deň a samozrejme budeme živí, zdraví a šťastní. A posledná otázka pre mňa od Jančiho. Čo sa ti páčilo najviac? Jasné. Najlepší zážitok so mnou. Všetky. Nejaký si musíš vybrať. Z tých výletov a veškerých možných momentov, kedy som tu bol. Všetky, ja si neviem vybrať. Tak ale niečo, čo ťa napadne teraz. Čo ti prvé utkvie v pamäti, keď sa zamyslíš nad tým všetkým? Niečo ťa určite napadne. Asi muzeum SMP bolo najlepšie. To bolo fajn, tam sa mi páčilo tiež. Aj sme mali pekný obed, pekný výlet. Áno, A aj bolo to tie zaujímavé. kone, čo tam išli. No, boli sme v Banskej Bystrici, niektorí prvýkrát, ja konkrétne, takže Áno. bol to Môžete pekný si aj pozrieť fotky na mojom Facebooku. Áno, alebo na mojom, počkať, no na mojom možno nie, lebo ja používam Instagram, takže na mojom Instagrame určite. Ale A ako sa voláš na Instagrame, aby fanúšikovia vedeli?
Rozhodol som sa to nezdieľať. Nech sa nikto nehnevá, strážim si svoje súkromie. OK. A ďalšia otázka pre Jančiho. Chcel by si psa? Niekedy aj do budúcnosti otázka, či by si chcel psa. Úprimne, ani veľmi nie, keď mám pravdu povedať. A prečo? Nechýba mi, pretože žiadne domáce zvieratko mi nechýba, lebo ja sa cítim momentálne, ale aj všeobecne ako človek, ktorý nemá dosť času ani na to, aby ho strávil s ľuďmi, s ktorými ho chce tráviť. Takže ak by som si mal k tomu ešte zohnať nejaké zvieratko, s ktorým trávim čas, tak mi to príde bezpredmetné, lebo väčšinou ľudia, ktorí majú zvieratko a chcú sa len starať, tak nejakým spôsobom chcú venovať čas a chcú niekoho alebo niečo, nejaké zviera, s ktorým budú mať nejaké puto. Ja som človek, ktorý má pocit, že má puto s veľa ľuďmi, len nemá dosť času na to, aby ho prežíval. Takže z môjho hľadiska mne ani pes, ani žiadne iné domáce zviera nechýba. Ďalšia otázka na Jančiho. Janči mal pre mňa iba 3 otázky, ale ja mám pre ňoho viac. Dobre. V ktorej krajine by si chcel žiť, keby neexistovalo Slovensko? Môže to byť hoci ktorá krajina na svete. Kebyže neexistuje... Za ideálnych okolností, kedy by som nebol limitovaný prácou alebo niečím takým, čiže by som mal dostatok peniazy, nemusel by som pracovať a bolo by to tie najlepšie možnosti, tak presne tam, kde by som chcel byť, čo som už povedal, čiže v Santorini, lebo proste mne sa tam páči a je to môj sen tam byť, takže určite by som tam chcel aj žiť. Verím tomu. Alebo keby nie tam, tak mne sa páčilo aj v Chorvátsku, v Dubrovniku, keď sme tam boli s Nikou. Takže dokonca som sa zamýšľal nad tým, akým spôsobom by sa tam dalo žiť. Tak pol roka tam a pol roka tu, keď tam je sezóna, aby som tam mohol pracovať. Tam bolo fakt super. Veľmi pekne. Takže, ale, no, tak tuto niekde sa lámem. To Santorini som ešte nevidel, nebol som tam. Takže je ťažko o tom hovoriť, keďže som tam nebol. Ale určite tam chcem ísť a chcel by som to nejako tak obsiahnuť a zažiť a keby to bolo také, že by ma tam nič negatívne, zlé neprekvapilo, tak myslím, že by som uprednostnil Santorini. Ale v tom Dubrovniku sa mi veľmi páčilo, čiže nad týmito 2 miestami uvažujem. OK, ďalšia otázka. Čo by si vo svojom živote chcel zmeniť, keby to mohlo byť hocičo? Zbytok môjho bankového účtu. Alebo zostatok na ňom. Tým začnem. A inak, ale nie vážne. Vážne, tak reálne by som chcel zmeniť to, aby som mal viac času. Aby som ho mohol tráviť viac takým spôsobom, akým chcem a akým ma robí šťastným. A nie tráviť ho v práci alebo nejakými takými vecami, ktoré človek musí robiť, aby manažoval a pracoval svoj život, čiže po úradoch a tak ďalej a tak ďalej. Toto by som chcel zmeniť. Chcel by som svoj čas využívať len na to, aby som ho mohol tráviť s ľuďmi, ktorých mám rád a ktorých milujem a aby som robil veci, ktoré mám rád a ktoré sa mi páčia, ktoré milujem. Toto by som chcel zmeniť. Aha. Áno. Výborne. Tak to cítim. A ďalšia otázka. Aké jedlo máš od Niky najradšej? Fazulovú polievku. A prečo? Lebo je chutná. Aj keď Nika toho až tak veľa nenavarí, ale táto polievka mi chutí najviac. Vždycky, keď ju spraví, tak je proste super. Takže to je taká... Ale teraz, keď sme pri tom, tak ma napadlo, že mňa by zaujímalo vedieť, aké je tvoje obľúbené jedlo. Lazanie. Lazanie? A kde si jedla najlepšie lazanie? Alebo od koho? Od mami. Od mami. Tak to máš super. A ďalšia otázka pre Jančiho. Máš súrodencov? Ak áno, tak koľko? Mám 2 staršie sestry. Jednu o 2 roky a jednu o 4. Takže mám 2 súrodencov. Kde by si chcel cestovať?
No, to som už viac menej povedal. No však stále sme pri tom Ale skúsaj Santorini. nejakú inú Nejakú krajinu. inú? Las Vegas. Určite by som chcel niekedy ísť do Vegas. A Len preto, s aby som... kým? Vieš s kým? No povedz to aj divákom. S mojou jedinou láskou, čo je tvoja sestra. A keby sme mali dosť peňazí, tak pôjdem s vami všetkými. To už by bolo nádherné. Ďakujeme. Ale v prvom rade s Nikou. Aké mesto máš najradšej? To som už tiež povedal. Santorini. Ale napríklad chcel by som určite aj ísť aj do Paríža raz. Pozrieť Eiffelovku. Ale tak toto je taká otázka, že išiel by som hocikam. Lebo všade na svete je niečo pekné. Úplne Áno. všade. Takže, či už je to Madrid, áno. Chcel by som ísť aj do Madridu, aby to bolo spisovne povedané. Niekedy by som chcel ísť do Madridu. Aj som rozmýšľal, či by sme neišli v lete na dovolenku do Španielska. Ale skončilo to tak, že ideme do Egypta. Takže... Áno, keby ste nevedeli, Jančo bude prvýkrát v Egypte. Áno, budem. Nie som moc dovolenkový typ, takže som zvedavý, aké to bude. Ale verím, že sa dostaneme aj do toho Madridu, lebo Španielsko bolo niečo také, čo som mal predtým vysnívané a potom teraz to nahradilo to Santorini. Takže, ale stále by som chcel ísť aj do Španielska, konkrétne do Madridu. A toto bola posledná otázka. Ak sa vám video páčilo, nechajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak si naserte. Ja sa len usmievam a mávam. Pápa. A ak by ste chceli viacej videí s Jančím alebo Nikou, alebo videa spoločne, tak nám to napíšte do komentárov. Komentáre nechám určite zapnuté. OK. A ty? Ja sa totálne hanbím inak. Toto som nikdy v živote nerobil. Až doteraz. Dobre, koniec.